Vítaj späť. Zdravím ťa a znova späť so mnou v prírode a konkrétne teba. Teraz čo sa na to pozeráš? Ako viem, že si to ty? No jasné, si to ty. Presne ty, čo sa na to akurát pozeráš. Takže ťa zdravím. Ja som späť v prírode, priatelia, a no, troška mi tu pofukuje, ale nevadí, čo sa dá robiť. A je tak pod mrakom, keď fúka, tak je samozrejme troška chladnejšie a ja sa idem Oj, bože, ja tu hovorím, že raz tu človek príde o život, ale s tým musíme počítať. No, idem na jedno moje miestečko pozrieť, po zime dať ho troška do poriadku, na také táborisko, lebo však príroda už je raz taká, že všetko si časom zoberie a keď chceme tam mať aj nejaký kúsok zo seba, tak musíme sa o to troška starať. Tak je tam taká studnička a ohnisko. Tak to dám troška do poriadku, uvidím, ako to tam vyzerá. A no, je tam aj taký ten pekný prameň, studnička, takže paráda. Také krásne miesto a aby nezaniklo, tak musím mu dať troška svoje lásky a príroda sa mi oddačí, že mi to tam ešte chvíľočku hadám ponechá. Ale však to ono nevadí, keď to troška aj tá príroda do toho zasiahne, je to potom také, jak sa hovorí, prírodnejšie. Tak paráda. No, ja tam idem teraz a vy si môžete so mnou dneskam užívať takýto parádny deň v prírode a troška sa tam rozložím na tom táborisku a proste budem. Niekedy stačí len byť a v tej prírode je človek spokojný a nič viac netreba. Tak si to užívajte so mňou. Ja som si dal krátku zastávku pri posede a pomaličky už pôjdem na to táborisko. Pozrieme. Som zvedavý, ako vodička tečie a ako je to stále po tej zime. No. Troška toho aj čerstvého vzduchu a pokiaľ nefúka, tak je parádne. No. Tak uvidíme. Musíte veriť, že nám dneskam vydrží to počasie. Ako môžete vidieť za mňou, tu hore pramení ten potôčik a steká takto dole, ale žiadna sláva, no. No čo, keď som tu bol naposledy, po zime, keď sa topil ten sneh, tak bolo ho viacej tej vodičky tieklo, no ale tak škoda, nevadí. Ale musíme veriť, že aspoň v tom pramení nájdem nejakú dobrú vodu, čo ma poriadne postaví na nohy a troška aj boj proti, jak sa hovorí, tej jarnej únave.
Verte alebo nie, ale to neskutočná dobrota. Miestami, keď aj zasvieti to slniečko, tak je celkom teplo. Takže ja si na chvíľku odložím bundu a uvidíme. Ale ako to býva, keď si ho odložím, tak to slniečko zase zájde a bude chladnejšie. No ale uvidíme. No a za chvíľočku sa pomaličky pustíme do práce, ešte vám to tu ukážem. No, dneska teda mám na pláne, že troška to tu vyčistím tuto okolo tej studničky, dám do poriadku. Vidíte, tu je nejaká dobrá duša, tu nechala ešte aj plastový pohárik, no s dobrým úmyslom, ale to slniečko a toto všetko, keď na to praží, tak sa to pekne za chvíľku rozpadlo, takže to pozbierame, lebo plast nepatrí do tej prírody. Tu máme nejaké to ohnisko, ako vidíte, nejaké tie základy. Pokúsim sa mu vdychnúť život a troška to tu dať do poriadku, no, poukladať drevo, vyčistiť, no, uvidíme, čo nás dneska čaká a neminie. No, tak nad mojou hlavou to vyzerá nejako takto, takže miestami aj to slniečko vykúkne, ale potom sa nejako takto schová pod tým mraky. No, tak je to také, jak sa hovorí, premenlivé. Chvíľku teplo, chvíľku zima. No a dlho mi nebolo až také teplúčko, lebo za chvíľočku zašlo to slniečko a zase som si musel dať tú bundu. No, ešte je to také klamlivé. Ja som si zobral so sebou aj takúto skladaciu stoličku. Takže ja si ju tu poskladám. Nech môžem aj popri práci občas aj oddychovať a relaxovať. Pohrám sa s týmto zázrakom. Je to super vec mať takéto pohodlné kresielko v prírode. Toto je z Decathlonu. No. Jedna sem. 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 No, tomuto sa povie paráda. No a takýto fajnový výhľadík mám z toho môjho kresielka. Ja myslím si, že tieto výhľady sú na nezaplatenie. Posnažím sa odtiaľto dostať tieto plasty. Nech je tu poriadok. Len je už rozpadnutý na strašne veľa kúskov a rozpadá sa. Je to všade pookolo, takže to zoberiem aj s listami. Príroda si už berie aj ten plast.
Pekne som to tu povykladal kamienkami a ešte rozmýšľam tuto hore. Ja kladám nejaké troška drevo, také staré. Bude to mať nejaký takto. Nejaký ešte dizajn takéhoto starého dreva, no je to hotové dizajnerské majstrovské dielo práve vzniklo. Krása, ja som spokojný. Tak, môžete vidieť, ako vyzerá tá studnička. Troška je zakalená tuto dole, keď som tam hrabal. Plánujem ešte troška možno na spodok dať kamienky, keď sa mi to troška vyjasní tá voda a myslím, že je to super. Vdýchli sme jej zase nový život. A ona sa mi oddačí dobrou, výbornou vodou. Či budú nejaké horká teploty vysoké, tak taká studená voda takto v horách vždy príde vhod. Momentálne ja som zatiaľ spokojný, dúfam, že aj vám sa to tuto páči. A ja, človekom pocestným, ktorí niekedy tu zavítajú, tak tu nechám tento antikorový hrnček a ten vydrží viac jak plast. No. Nech ho využije. A jak niekto usúdi, že sa mu bude hodiť viacej domov jak tu, tak nech mu slúži. Výborná. Fantastická. No. Takže prvú fázu máme za sebou. Ja sa musím troška posilniť. Pôjdem sa pozrieť na to ohnisko. Pozrel som sa na ten výtvor, moju studničku a musím konštatovať, že som spokojný. Chcel som to tu dať troška do poriadku, no. Aspoň. A človek aj pri tom relaxuje. Jedno, čo robíte, keď robíte niečo, čo vás naplňa a baví, a tak je to úžasné. A mne je tu jedno, čo tu robím, dôležité je, že človek v tej prírode, a to je skutočne najdôležitejšie. Nemusíte tu myslieť na nič. Hlava sa vám úplne vypne a zamestnáte ju nejakou tou činnosťou, alebo proste len ste tu a to úplne stačí. A pôjdeme sa teraz pozrieť spolu na to ohnisko, v akom je stave. Skúsim troška vyhrabať to listie. Pokúsim sa ešte možno pridať nejaké tie kamienky tu nové. No, troška sa s tým, ako sa hovorí, pohráme.
No, priatelia, myslím, že ohnisko takéto stačí, takže paráda. Tu máme hneď aj studničku, takže myslím si, že ideálne miesto. No, studnička sa mi medzičasom aj vyčistila dole, tak už je tam vodička taká, ako má byť. Takže paráda. Troška si to tu, priatelia, upracem aj okolo tohoto ohniska, dám drevo na hromádku jednu. To tu vyzerá. No, ja som to dal akurát tak troška do poriadku, toto miestečko, no. Ešte sa posilním, lebo verte, neverte, pri tej robote človek tak vyhladne, že no. Mám tu aj slaninku, samozrejme by si to pýtal, dal by som si aj takú opekanú na ohni, ale fakt sa mi už nechce robiť oheň a človeka to všetko tak vyčerpá. No, ale aspoň psychicky som na tom výborne zrelaxovaný, ale aj všetko ponatáčať, aj čo si robiť, je to neskutočne zdĺhavé. Takže testovanie tuto si nechám na budúce. Dôležitá je príprava. Pripravený som tu, ale tú slaninku si pôjdem troška nakrájať. Bo hladný som ako vlk. Neskutočne. Ale o toto bude lepšie tu chutiť. No priatelia, konečne prišla správna chvíľa. Aj. Toto neuškodí. Zase som si to dal, že sa mi to krája opačne, jak som zvyknutý. Som si to tak nastavil, no čo už. Bude dobrotka.
No a ja si to môžem ísť konečne vychutnávať. Myslím si, že je to dobrý záver tohoto dňa. Verím, že opečená by chutila lepšie a milujem slaninu aj samotnú. To doma postaví na nohy. Myslím, že dnešný deň stojí za to. Sa človek pozrie, čo som dneska všetko porobil. A že sa aj dobre najem. Ideálny deň. No ja si ešte stále vychutnávam dobré jedlo po dobre vykonanej práci. A tak sa človek zamýšľa. Že keď sme my boli ako deti, tak stále sme boli v tej prírode, stále. Aj keď sme s rodičmi išli na hryby alebo čosi, tak doteraz si pamätám kúsok slaninky, nejaké to pečivko, keď sme si niekde na pni dali. To sú tie zážitky, ktoré vo vás zostanú. No a teraz tá nová generácia vyrastá, hlavne my sme nevedeli, čo to je telefón, čo to je počítač, tak samozrejme sú to, uľahčujú to, ako hoja, uľahčuje to život. Len jak tak rozmýšľame, či máme tých viac technológií a všetkého, mám pocit, že stále mám menej a menej času. Neviem, jak je to možné. Kedy si bol čas na všetko. Ale je taká rýchla doba, že na tí pekné veci a veci, ktoré človek má rád, nezostáva toľko času. A hlavne, že tu máme všetky možné technológie, ktoré by nás mali ten čas chrániť, len sa obávam, že je to len opačne. Aby sme tam boli čím viacej a čím dlhšie. No čo už. Ale človek je aspoň rád, že tu môžem vypnúť a zabudnúť na všetko a užiť si len proste kúsok tej slaninky, troška nejakej tej bagetky a redkovky a človek je spokojný. Nič viac mu netreba. Priatelia, ešte troška porelaxujem, pobalím veci a pôjdem na spiatočnú cestu. Ale ešte si chcem troška užiť ten pokoj a kľud, kde počujete len vodičku, vtáčikov. To je na nezaplatenie.
Ja sa ešte posilním pred odchodom tejto mojej dobrej vodičky. No, hrnček tu nechávam a ja idem ďalej. No, priatelia, ako všetko, tak aj toto videjko sa blíži ku koncu. Ja už som na tej spiatočnej ceste, tak dúfam, že ste si ho so mnou užili a ja som spokojný, spravil som, čo som chcel, dal som to tam troška do poriadku, aj tú studničku, aj to ohnisko a mám pokoj na duši a môžem teraz si užívať cestu ešte naspäť. No, ako užívať, no idem teraz do kopca. Užívanie, ako užívanie. Ale čo sa dá robiť? Verím, že sa vám toto videjko páčilo. Budem rád, priatelia, za like, za komentár, za odber. To vždy poteší, keď oceníte tú snahu, lebo sú to dlhé hodiny práce za každým jedným videom. Dobre, idem dýchať. Tak sa držte a vidíme sa niekedy na budúce pri nejakom tom videu z prírody. Čaute. Na kraj!